my nie sme tu na to, aby sme útočili na hlas. My považujeme hlas za programovo najbližšiu stranu, to znamená, že ak by strana Smer vyhrala voľby, tak samozrejme my nebudeme žahať po prvé Posulíkovi alebo nebodaj po nejakom progresívnom Slovensku. My budeme určite, pôjdeme s tými, ktorí sú nám politicky najbližší, to sa bavíme o strane Hlas a potom budeme hľadať niekoho do partie, aby vôbec sa tá vláda dala zložiť. Ale je to potom základná iná otázka, a to je tá otázka, ktorú mi položilo x ľudí na tých stretnutiach. Že čo by sa stalo, keby teda Hlas bol ten, ktorý bude mať najviac percent vo voľbách. No tak ja sa opýtam, no to ako je otázka, či bude Smer tá prvá strana, ktorú oni oslovia na to, aby sme zostavili vládu, alebo aby to sme neskončili, že budeme posledná strana, ktorú oslovia. Čiže toto je to, čo ja hovorím, že aj tí ľudia, ktorí sa pýtajú, že či teda sú na vážkach, či voliť Hlas alebo Smer, ja hovorím, je to jednoduché, ak zvolíte Smer bude presadzovať tú politiku, ktorú robí doteraz, to znamená sociálno-demokratickú politiku. Môžem tu hodinu rozprávať, mám zoznam všetko, čo sme my priniesli pre Slovensko. Nikto to už, samozrejme všetci na to zabudli a všetko sa likviduje, to čo sme zaviedli. Dnes sa dejú v parlamente ukrutné veci, takže dnes napríklad odsúhlasili zákon, neviem, kto robíte v štátnej správe, alebo tí, čo robia v štátnej správe, tak budú môcť na hodinu, alebo teda do 10 dní sa ich zbavia a takto ich vedia vykopnúť z úradu. Funguje to tak, že keď niekto je o jeden stupeň nadriadený niekomu, tak ho len to navrhne generálnemu tajomníkovi úradu a ten odvolá bez udania akéhokoľvek dôvodu hociakého úradníka. V ohrození sú všetci policajti, lebo oni urobili pozmeňovák a že sa to stavuje aj na policajtov. Čiže momentálne sa tu dejú čistky, že to je ďalší krok v tom, čo oni tu páchajú. A vidím, že mnohí ľudia, napríklad bol som otvárať jednu výstavu s Ľubošom Blahom, to sme boli teraz zabudol som to, meste to bolo ich veľa. Otvárali sme výstavu s ruskou ambasádou a takí mladí ľudia, 12-13 roční, krásne obrazy. A taká pani prišla za nami a hovorí, viete čo, ja vám fandím, ale ja sa s vami nemôžem ani odfotiť, lebo keď sa s vami odfotím, tak ma zajtra vyhodia z práce. Ja hovorím tak, že ryba smrdí od hlavy a je to o tom, že tak, jak sa každý pýta, že prečo je tu vulgarizácia spoločnosti podobne, no začal to jednoznačne Matovič, vidíte, kam to speje a šíri sa to ako mor vlastne do všetkých vrstiev obyvateľstva. Ja to vnímam tak, že viete, keď niekto začne rozdielovať ľudí tak, že jedni ste zaočkovaní, druhí nezaočkovaní, jedni máte také práva, druhí majú iné práva. Nadáva ľuďom, že sú všelijakí dezoláti a neviem kto čo všetko, aké názvy si už mnohí ľudia vypočuli, tak toto absolútne rozdeľuje spoločnosť, miesto toho, aby ju nejak stmelovalo a toto je potom tá rakovina, ktorú tu momentálne zažívame.